No, čo povieš, švagrinka? Je výborná. Zmestí sa sem aj Míša. Neviem. Nemyslím si, že to je dobrý nápad. Ty prečo musíš byť vždy proti všetkému, čo vymyslíme? Máš nejaký lepší nápad? No, mám. Uh-huh. Dajme to rýchlo hét, kým sa nevráti ňaňko. Nikita! Nikita, pomôž mi! To čo ste postavili? To je skúšobná kabinka. Dajte to preč, to vzorá ako sprcha. Ženia, potrebujeme kabinku, aby si naši zákazníci mohli skúšať tovar. Dievča moje, a teraz mi povedz, koľko si zarobila od rana z predaja tých svojich hlúpostí? Ešte nič, ale to len preto, lebo si zákazníci nemali kde skúšať. Tak, a teraz ti poviem, že zákazníci, čo sa týka handere, len skúšajú, ale nekupujú. Preto som tu nezriadil butik, ale predajňu s potravinami. Larisa, Míša, aj tá žena, čo tu bola, všetci si chceli niečo kúpiť. Neviem, da povedali to. Dajte to preč, hotovo. Dobre, dobre. Tak nám aspoň dovol, aby sme mohli trošku prerobiť sklad. To neprichádza do úvahy, tam mám tovar. Ale my nepotrebujeme celý sklad, potrebujeme iba meter. Počúvaj, devče, zošalela? A čo keď dovezú pašovaný tovar, kde ho dám? Tu vystavím, že by celý národ to videl? Ale veď celý národ predsa vie, ako funguje náš biznis a vedia o ňom všetko. Tak, devče moje, veď každý z nás dobre vie, že z predaja tých svojich šnúriek do zadku nezarobíš ani na slanú vodu. Tak prečo nezačneš robiť niečo užitočné? Napríklad sa naučiť dobre variť. No, čo som vám povedal? Čo si nám povedal? Práve, že nič si nepovedal. Hneď si sa postavil na jeho stranu. Áno, skvelá podpora od manžela. Ale Lídka... No však neber to tak. Pozri, skúsila si, no a nevyšlo. No, aspoň vieš, že máš ukončiť tento biznis. Ukončiť? Ešte som ani nezačala!